Kevin Lehmann, Sex začíná v kuchyni. Dôverný vzťah prohlubuje manželskú intimitu. Ak by ste po tejto knihe siahli len kvôli názvu a dúfali, že v nej nájdete návod na manželské radovánky v kuchyni, asi by ste boli sprvu sklamaní. Stačí sa ale začítať a zistíte, že ste narazili na niečo oveľa hlbšie, pestrejšie a náramne obohacujúce. Dozviete sa, prečo je pre ženu dôležité si s manželom ráno vypiť kávu a nájsť upratanú kuchyňu a prečo sa manželom vyplatí vypomáhať v domácnosti nie len pre vidinu zaslúženej odmeny. Pre mladých manželov môže byť kniha inšpiráciou na vybudovanie spoločných, užitočných návykov, ktoré ocenia v každodennom živote. Pre tých zabehnutých manželov môže byť reflexiou aktuálneho stavu vzťahu a možno im pomôže pochopiť stereotypy, s ktorými sa boria v manželstve už roky. Každopádne, vrelo odporúčame túto knihu čítať manželom aj spoločne.